Čaute, ja som Branislav a toto je kanál Brainloss. Toto je ďalšia epizóda, v ktorej zavedieme systém do ďalšieho piliera. Tým pilierom je dnes strava. Strava je komplexný systém signálov, ktorý každý deň riadi tvoje telo. Každé ráno máš dve možnosti. Buď si dáš sladké cereálie, croissant, džús a iné sladké dobroty, alebo avokádo, vajcia a kváskový chlieb. Môže sa to zdať na začiatok, že to je rovnaký počet kalórií, ale tvoje telo číta chemický kód. To prvé jedlo ti pravdepodobne rozkolíše glukózu a spôsobí ti úton. Asi po hodinke alebo po dvoch budeš sa snažiť hľadať zase niečo v chladničke. Druhé jedlo naopak ti zabezpečí príjem stabilnej energie asi na nejaké 4 hodiny. A prečo? Pretože strava nie je len palivo. Je to komplexný kód, ktorý tvoje telo musí prečítať. Hlavnú úlohu v tomto systéme hrá blúdivý nerv, ktorý prepája tráviacu sústavu s tvojim mozgom. Dnes sa pozrieme na to, ako celý tento systém funguje, ako moderné jedlo klame tvoj mozog a ako to otočiť vo svoj prospech. Vítaj pri ďalšej epizóde. Začneme tým, čo je vlastne hlad. Pre väčšinu ľudí je to prázdny žalúdok. Šťastie áno, ale nie úplne. V mozgu to má na starosti hormón grelín, ktorý je nazývaný aj hormón hladu, pretože zvyšuje chuť do jedla. Okrem iného je to aj biologický časovač. Keď ste zvyknutí obedovať okolo 12, tak grelín sa začne tvoriť už okolo 11:45. Hlad, ktorý vtedy cítiš, nie je len energetická potreba alebo prázdny žalúdok, ale naučený signál, že o tomto čase zvykneš jesť. Ak tento moment prečkáš, hlad väčšinou ustúpi. Ale ak grelín pôsobí, tak sa aktivujú AGRP neuróny. Spôsobujú pocit naliehavosti, si iritovaný, zlý na ľudí, a vlastne upriamuje tvoju pozornosť len na hlad. Je to biologická potreba, ktorá ťa núti napríklad uloviť mamuta. Na druhej strane máme POMC, ktoré ukončujú pocit hladu, dávajú telu signál, že má dosť, ale nejde len o prázdny žalúdok, ale akú stravu si prijal a aká je jeho nutričná hodnota. Tvoje tenké črevo je vyslané veľkým množstvom senzorov. Nepočíta kalórie, ale hľada tie správne molekuly. Molekuly ako aminokyseliny a mastné kyseliny. Aminokyseliny preto, že sú základným stavebným prvkom pre svaly, enzymy a vlastne podporujú celú imunitu. Na druhej strane mastné kyseliny, z nich sa skladajú hormóny. Ak tieto molekuly tvoje senzory zachytia, spúšťa sa kaskáda reakcií. Uvoľňuje sa hormón CCK a potom veľmi známa zlúčenina GLP-1, ktorá je známa hlavne kvôli lieku Ozempic, ktorý sa ju snaží napodobniť. Tieto dva signály spúšťajú tvorenie POMC neurónov, tvoje telo dostane signál, že má dosť, ukončuje hlad a nastane pocit spokojnosti. Predstav si, že zješ plnú misku cestovín s kečupom. Áno, budeš mať plný žalúdok, toto jedlo je dosť nutrične nevyvážené a tvoje senzory nezaznamenajú molekuly ako aminokyseliny a mastné kyseliny. Z tohto dôvodu sa nespúšťajú spomínané reakcie a POMC sa neuvoľní. Čo znamená, že o hodinku, dve zase hľadaš v chladničke niečo, čo by si zjedol. Väčšiu časť histórie ľudstva sme práve trpeli hladom. Myslím si, že teraz máme práve opačný problém. Máme prebytok jedla, hlavne toho ultraspracovaného. Aby sme pochopili, o čom sa bavíme, tak máme na jednej strane jablko, ktoré je vlastne celistvá potravina, plná vlákniny a ďalších vitamínov. Ďalšia fáza spracovania je jablkový džús, ochudobnený o vlákninu a ďalšie prospešné látky. Ďalšou fázou je napríklad jablková tyčinka, ktorá je zmes cukru, múky a ďalších aditív, ktoré obchádzajú signalizačné procesy v našom tele. Moderný potravinársky priemysel používa tieto tri zbrane. Prvou zbraňou potravinárskeho priemyslu sú emulgátory. Emulgátory sa používajú na predĺženie trvanlivosti potravín a zlepšenie jeho textúry. Okrem toho, že táto potravina je pre nás výzorovo príťažlivejšia, takisto spôsobuje to, že má hladkú krémovú štruktúru, napríklad ako čokoládová natierka, ktorá sa v ústach i hneď rozpustí. Tvoj mozog nestihne zareagovať na túto štruktúru, že niečo konzumoval, nevie povedať, že kedy je dosť a neuvoľňujú sa tie správne POMC neuróny. Druhou zbraňou je bliss point, tzv. Bod blaženosti. Je to presne vypočítaný pomer cukrov, tukov a solí, ktorý maximalizuje chuť, ale minimalizuje pocit sítosti. K tomu sa pridáva minimálna kalorická hustota, jedlo sa v ústach hneď rozplýva a ako sme si spomínali, neprichádza pocit sítosti. Treťou zbraňou je dopamín. Celistvé potraviny spúšťajú pocit sítosti, kdežto tie ultraspracované práve pocit odmeny, spojený s dopamínom. Problém je v tom, že dopamínové receptory, ako vieme, sa časom otupujú a my chceme stále viac. V tomto prípade musí tvoja silná vôľa bojovať proti chemickým reakciám v mozgu. Takže na budúce dobre rozmýšľaj, ktoré jedlo zvolíš.
Z dostupných štúdií vieme, že emulgátory narúšajú ochrannú vrstvu čreva, vznikajú zápaly a môže to viesť až k rakovine hrubého čreva. Pridaný cukor a fruktózové sirupy zvyšujú inzulínovú rezistenciu a takisto môžu viesť k stukovateniu pečene. Umelé sladidlá, tie nám výrazným spôsobom narúšajú náš mikrobióm. Niekoľkokrát sme si spomenuli slovo inzulín. Inzulín je transportný hormón, ktorého hlavnou úlohou je regulovať glukózu v krvi a transportovať ju do buniek. Ak konzumuješ sacharidy bez vlákniny, glukóza stúpa príliš rýchlo. Pankreas na to reaguje produkciou veľkého množstva inzulínu a následne prichádza pokles energie a zase vyšší hlad. Tento proces vieme spomaliť konzumáciou dostatočného množstva vlákniny, komplexných sacharidov a konzumáciou jedla, ktoré je dobre nutrične vyvážené, ktoré obsahuje dostatočné množstvo aj bielkovín a tukov. Ďalšou možnosťou je, akom poradí jeme jedlo z nášho taniera. Ideálne by bolo začať jedlom, ktoré má dostatok vlákniny, napríklad zeleninou. Potom sú na mieste bielkoviny a až na záver by som odporúčal jesť sacharidy, aby tá inzulínová odozva bola čo najnižšia. Je to jedlo s rovnakým počtom kalórií, ale tá reakcia je podstatne iná. Ty na tanieri vidíš jedlo, ale tvoje telo dostáva informáciu o jedle prostredníctvom chemických kódov. Poďme sa pozrieť teda na základné makronutrienty. Bielkoviny, tuky a sacharidy. Bielkoviny sa ďalej v tele štiepia na aminokyseliny, tie sú základným stavebným prvkom pre náš imunitný systém, tvorbu enzýmov, ako aj neurotransmiterov a samozrejme aj na budovanie svalstva. Tuky to sú mastné kyseliny, ktoré sú veľmi dôležité pri stavbe hormónov a pre celé fungovanie nášho hormonálneho systému. Sacharidy plnia najmä úlohu nášho paliva na fungovanie celého organizmu a ďalších dôležitých úloh v našom tele. Problém je s nimi, keď ich máme prebytok. Existujú rôzne stravovacie prístupy, cez keto, vegánstvo, vegetariánstvo až po carnivore. Každý má svoje výhody aj nevýhody. Základom je nájsť to, čo funguje práve tebe. Avšak treba dodržiavať základné princípy a zásady. Jesť najmä celistvé potraviny, mať dostatok bielkovín a vyberať si kvalitné produkty. Ďalším dôležitým bodom v tomto systéme je mikrobióm. Určite ste už toto slovo počuli. Mikrobióm priamo komunikuje s mozgom, vie ovplyvňovať naše rozhodnutie, čo budeme jesť. Ak v ňom prevládajú baktérie, ktoré sú živené cukrom a polotovármi, tak nás pravdepodobne bude ovplyvňovať v tom, aby sme ďalej konzumovali rýchle cukry a polotovary. Do tohto začarovaného kruhu nám zase vstupuje spánok. Ako vieme, tak spánok nám resetuje naše hormonálne nastavenie. Tu sa však pozrieme na dva hlavné hormóny a tým je leptín a grelín. Ako sme si povedali, grelín je hormón hladu a leptín je taký náš auditor našich vnútorných zásob. Ak máme rozhádzaný tento náš hormonálny systém, tak leptín klesá a grelín stúpa. Čiže pocit hladu sa nám zvyšuje, aj keď ho reálne nepotrebujeme. Do celej tejto našej situácie vstupuje ešte ďalší člen a tým je kortizol, tzv. Stresový hormón. Tým, že máme zle nastavenú stravu, máme zhoršený spánok a hladina kortizolu je zvýšená. Nastáva tzv. Leptínová rezistencia. Tvoje telo prestáva reagovať na pocit sytosti a vyžaduje si konzumáciu potravy a jedla, aj keď má tých zásob dosť. Vzniká nám slučka, zleješ, zle spíš, zaseješ. Celú túto slučku vieš narušiť zmenou vstupných signálov, zlepšením spánku, ako na to sme si povedali v predošlej epizóde, zmenou stravy, ktorú konzumuješ, vyhýbať sa práve ultraspracovaným potravinám a konzumovať potraviny, ktoré podporujú ten črevný mikrobióm. Ide najmä o fermentované potraviny, ako sú kyslá kapusta, kimči alebo kefír. Tie obnovujú tú poškodenú črevnú bariéru. Tým pádom máme lepšiu stravu, lepšie sa nám spí, resetujú sa nám hormóny a máme zase chuť na lepšiu stravu. A čo si zobrať z tejto epizódy? Skrátke, pevná voľa je základ, ale nekomplikuj si to ešte tým, že budeš jesť moderné potraviny, ktoré ti narúšajú všetky procesy v tele. Pointou je to vrátiť sa hlavne k tým celistvým potravinám, ako sú mäso, vajcia, ryby, zelenina a ovocie. Super sú aj mrazené potraviny tým, že sú mrazené, nie sú spracovávané, sú len uchovávané. Často si zachovajú väčšinu časť živín. Teda ak nemáš čas alebo priestor mať len čerstvé celistvé potraviny, tak kľudne choď aj do mrazení. Na budúce, keď budeš stať pred regálom v potravinách, vyberaj rozumne. Ty sa rozhodni, či si vyberieš jedlo, ktoré vzniklo v laboratóriu, alebo ktoré vzniklo prirodzeným spôsobom.
tak si to vyskúšaj, daj vedieť a uvidíme sa v ďalšej epizóde. Čaute.